Vlog update. Nie. Možno, neviem. Není to riadny vlog, je to iba, že náhodou občas si robíme z toho srandu a natáčame. No, anyway. Dnešný deň bol trošku na hovno. Ale pun intended. Trošku som si dala priveľa čili do jedla včera, než tým, že bolo celý deň strašne zle. Bola som 3-krát. Ale nevadí, kašlem na to. Hahaha. Ja zase kašlem. Ona ja kašlem. Sme také dobré duo. Strašne malé žabky. Kvak. Ešte, že nám už iba zostávajú 3 dní, lebo... Predposledný deň. Fúha, ja som taká spálená. Dneska sme sa rozhodli, že si nedáme lacikán. When people said hrebeňovka, this is what I imagined. Každopádne, dneska sme to prežili a prišli sme až do ruín pivnice Huncokára Amona Gažiho. A sme tu. A je tu skvelé. Ruiny pivnice Huncokára Amona Gažiho. Majú tu latrínu, ja som mám dole. Normálna šálka? Or is it? No, tak sme v Bratislave. Moja predná kamera, aj moja osoba je čím ďalej tým viac rozsýpaná. Ale... nevadí. 40 km za nami. Veľká bolesť pred nami.